Vítajte u dnešného videa. Dneska vám ukážem obrie zmeny v našom Lego meste. No, neviem na čo zdržujem, no tak poďme na to. Lego mesto. Už som dával do príspevku. Kúpil som si takéto dve súprové stavebnice. No ale jedná sa tu nielen o tento bordel, ale aj o to, že mi moja teta kúpila Lego. Tak môžem vám ho ukázať. Je to táto taška Lego Friends. Takže moje teti ja jej nesmierne ďakujem, ešte raz ďakujem ti. Tak som si stade už trocha stihol vybrať kocky. Do Lego mesta napríklad našiel som tam dve zlaté žaby, ktoré vám hneď môžem ukázať. No, tak máme dve zlaté žaby. Tu. Toto. Potom tu máme dosť veľa zelene. Zlato, kocky na obrubníky, zatiaľ nedostávaného Batmana, Poliša, trocha tohto travnatej plochy. Tu si už stavím modulárku. No a ešte som vám zabudol ukázať, že som si to musel z tej tašky premiezniť ešte sem a sem, ktoré tie kocky, ktoré boli špeciálne. Napríklad je tu takáto kocka, takéto terče, napríklad takéto okna. Takže je z toho na zapovedať strašne veľa. Takže nesmierne krát ďakujem. No a to sa blížime k záveru. Ešte som vám zabudol ukázať jednu obrú zmenu. Tak vám ju ukážem, lebo v prvej časti Lego mesta sme ju ešte nemali. Tak počkajte, hneď to bude.